to taháme už pôl roka. To taháme takto. A to nemáme výdavky na elektrinu, nemáme výdavky na stravu, toto sú výdavky iba pro ňu. Na léky, na nejaké veci, ktoré potrebuje, na toto čisté prostredie a tak. Toto je iba 2800, to je iba na ňu. A zvlášť máme elektrinu, vodu, satelit a tieto veci. Takže je to dosť nákladné a veríme tomu, že to s pomocou dobrých ľudí, ktorí môžu pomôcť Kristínke a Kristínkinej mame, je ich strašne veľa a my ďakujeme už za niektoré dary, ktoré i dali. Ďaka nich sme mala malá Kristínka aj Vianoce a nový rok strávila v nemocnici, lebo sa to nedala, padla dole s hodnotami, mala bolesti, vracala. Ale ďaká tým dobrým ľuďom, ktorí pomáhajú a nenechajú to tak, vidia, že to dievčatko to potrebuje a nej maminka je slobodná maminka, nemá na to a má to tiež takéto ťažké, tak veľmi pekne im ďakujeme za všetky tie dary, ktoré nám už dali a za všetky dary, ktoré nám aj dávajú aj pani Ilonke, je to jedna dobrosrdečná, úžasná žena, nadarmo nevolajú maminka roka. Chceli by sme sa aj nej poďakovať. Ďaká nie, my teraz môžeme tady byť a môže byť Kristínka ráno vypiť léky a toto všetko, že klobúk dole pred takýma ľuďma, ako sú oni. Ty sa volá Sára? Ne, ja som Veronika. A Veronika.